tomu řeknou všichni moji známí. Až zjistí, že jsem prodal vlastní dům. Všechny ty nablejskaný krámy. V noci hodil přes plot k sousedům. V prípade režimu my sme boli predtým umiestnení v pivničných priestoroch jedného činžiaku, kde sme mali miestnosť asi 4x5 metrov, kde bolo tých ľudov povedané 40 našich členov, ktorí sa nikdy síce naraz nezišli, no ale keď sa tam zišlo treba za 7-8 deciek, tak už to bolo malé. Pomaly budeme asi jediní. Takže boli nejaké vagóny, ktoré skončili, ešte nejaké sú. Tak ale budúcnosť je vždy neistá. V roku 1989-8 sa niekedy objavil jeden vagón v Bratislave, do ktorého si bratislavskí modelári urobili svoje kolaisko. Po rokoch naháňania v tých 90. rokoch, v 2. 93. sme aj my začali rozmýšľať nad tým, že nejakým spôsobom by sme si mohli urobiť tiež takéto pojazdné kolaisko. Ľudia si to ešte dneska stále nevedia uvedomiť, že to niečo stojí. Oni si myslia, že to sú hračky, že to je niečo lacné. Až po dlhých rokoch nám na riaditeľstve železníc jeden referent, ktorý mal na starosti správu a opravy vozňov, poradil, že vyradiujú sa vozne bývalé poštové, bývalé služobné. Môžete si to zohnať cez teda firmu ako ŽSR, alebo teda kde pracujete. Nakoľko som železničiar, tak som mu to prezradil, že som zamestnanec depa, že som rušňovodič. A on mi na to dal jednoduché vysvetlenie. Skoč za prednostom, požiadaj ho, že takýto vozeň by ste potrebovali. A keď ste za dobre, že on jednoducho požiada firmu ŽSR o vyradený vozeň, ktorý presuniete do zámkov alebo kde ho chcete. A takto sa k tomu dostalo, že bol som za vlastným prednostom, ktorý bol rád, pochopil tú snahu, teda, že čo by sme chceli robiť. Povedal mi, pokiaľ si vozeň nájdeme nejaký, nie je problém. Skús sa k nemu dostať a tam máš pred sebou, a to je presný model komárňanského depa v prevedení, ako vyzeralo pred 14 rokmi. No, opatrne odsunúť. Pomaly. Tak, dole. No, kopec dáme naspäť. Tak. Láska aj hory prenáša. Láska ku koníčku nepozná hranic.
Láska ku koníčku nepozná hranic. Malička jsme mali doma modely a člověk vždycky chcel viac a viacej toho. Keď jsme viděli, že aj existuje nějaká konkurence, která to má, tak samozřejmě aj my jsme chceli mať. O 3 dní jsme vozeň mali souhlas, že můžeme si ho dovést do Komárna. Jaký to byl pocit? To byl pocit, jak topiací sa, který najde uprostred oceánu, zrazu plávající nafukovací čln, do kterého vlezie. Nie je sice zachránený, ale sa neutopí. Museli jsme najprv zabezpečiť, že ten vozeň, rozbité okna, chýbajúce kryty, chýbajúce súčiastky do neho zabezpečiť. Tak tomu jsme sa venovali zhruba rok. Asi po roku už jsme teda mali tykadlá vystrčené, už jsme chceli viac, tak jsme požiadali zasa prednostu novozámockého depa, že či by sme ten vozeň, či by nám ako depo nemohlo zasponzorovať alebo nejakým spôsobom prispieť tomu, že ten vozeň sprevádzkovať. Že to vlastně robíme. Mm-hmm. Tak lebo člověka to baví, začali jsme s tím dost skoro a já si myslím, že po 12 rokoch, čo máme tento vozeň, za 12 rokov jsme něco spravili a to není jedno také, že chytím a zahodím. To museli trochu trpět rodiny, ne? Tak trpeli, museli si zvyknout, no na začátku to bylo dobré, si mysleli, že se to zlepší, no ale keď člověk dostane jako slinu, začne ho to vždycky stále viac a viacej bavit, tak venuje tomu viacej času. Tak samozřejmě, že ten čas potom někdy chýba. Chýbal akurát doma. A ty jsi říkal 5-6 hodin denně? No na začátku. To znamená, že nejsi vůbec doma? Tak nie, lebo člověk musí chodit do práce. Lebo z tohoto se bohužel vyžít nedá. A tak čas akurát doma na spaní. No. No, takže to zákonitě muselo vypustit nějaké rodinné. Tak ano, samozřejmě. Kdo má šťastie vydržet dlhšie, kdo nie, tak skončí skorej. No. Možná i někde jinde, ale mezi mými modelami to je dost, ne že úspěšné, ale, jak jsem to povedal, populárne. Prevádzame bežnú údržbu, čistenie maximálne premazanie. A ďalej existuje údržba tzv. Neprevádzková, alebo teda nebežná, že keď rušen donesiem v dvoch dlaniach, tak to pekne v hrsti to mám prichystané. A väčšinou s tým sa robí potom buď po ukončení výstavy, alebo v noci. Kolik tomu venujete ročne hodin? Ťažko povedať. By som povedal skôr, že mesačne a stovku určite. 100, 150, 200. Čo trávime tu? Čo pokiaľ robíme doma v dielni, keď pracujeme, keď sme na výstavách, tak to sú 24 hodín, to sme od rána do večera, niekedy aj 6-7 dní. Už sme v tom vagóne vyskúšali všetko, už sme varili guláš tuto uprostred kabíny. Grilovali sme na konci vozňa na prechodovom mostíku, kde sme mali položený gril, pretože vonku 4 dní pršalo. Gril sa nedal bohužiaľ ani len vyniesť von. Už sme sa tu sprchovali vo vagóne. Z kohútika sme natiahli hadicu. Dotyčný človek, ktorý sa chcel sprchovať, sa postavil pod schodíky. Pustili sme kohútika troška vody. Namydlil sa, osprchovali sme ho. A to sme robili všetko uprostred stanice. V Čadci. V Čadci. Co na to vaše rodiny? Čo na to doplatili? Oba dva. Ľudovo povedané, že každý mužský koníček prináša riziko, že manželka sa skôr či neskôr na neho väčšinou vykašľa. Ideme sa pokúsiť opraviť tú mašinku. Ono to je troška špinavé. Totiž to časom od toho uhlíka sa komutátor zanesie. A tým pádom sa stráca na kontakte, má väčší prechodový odpor a samozrejme ten motorček ide horšie. Z nejakého dôvodu zadiera pri chode do oblúka
No závada je zrejmá, že hnací kardan sa pri určitom uhle dotýka podvozku a dotýka rámu, ale... Tohle je hnací kardan? To na co to bude? Hnací kardan s dvoma zotrvačníkmi, ale jeden je v poriadku a druhý je skracovaný a je osadený v bužírke. A tá bužírka sa zrejme niekedy dotkne, tak za toto má také horšie jazdné vlastnosti, ale... Rozkladáme tie vlaky, dávame to do polohy prevádzka. Táto fáza to je najzaujímavejšia, pretože keď to dlhšiu dobu stojí, tie koleje sa zaprášia, troška nasadá na to prach a vzhľadom na to, že času na vyčistenie tých 200 metrov kolejí, 250 metrov nie je, tak si to čistíme priamo s rušňami. A nepřipadá si, že trošku tak si taký malej Bůh, ktorý ovládá tady ten svůj svět? Máš tam svůj kostelí? Bohom sa cítiť nemôžem, pretože hovorí sa, že Pán Boh si robí, čo chce, ja tu bohužiaľ nemôžem robiť, ale Pán Boh nerobí. Pretože keď sa mi tu niečo nepodarí, tak bývajú z toho niekedy problémy, úplne vážne. Niekedy to je v podstate viac starosti, než vonku. Darmo, človek si myslí, že tu sú hračky, no ale dokáže robiť také problémy, že niekedy horšie, než v tom reálnom svete vonku. Všetko má svoje muchy. Vždycky sa niečo pokazí, niečo si myslíme, že je neriešiteľné, ale časom sa vyrieši všetko. Ale musíme podotknúť, že takú závadu sme tu mali stáť len raz. A nie, že sme ju hľadali 3 dní, pretože tá závada bola tak prefíkaná, že keď sme ju začali hľadať, tak sa neprejavovala. Ja viem, kde sú ktoré relátka zhruba umiestnené, ale súvislosti medzi nimi, to je záležitosť bratova. On je provozný elektrikář, údržbár, a taký montér a projektant. Elektrická závada bola jedna taká, ktorá nás nejaké 2-3 dní trápila. Bol to obyčajný jeden studený kontakt. Hľadali sme to 3 dní, ale závada sa po troch prestala prejavovať, odtedy sa neprejavuje už asi pol roka, keď nie, možno aj viac. Tu je duša nášho kolajista. To je skryté, zadné skryté nádražie, na ktorom máme 7 kolají a máme tu pravidelne 9 až 10 vlakov odstavených. A na základe rozhodnutia toho, ktorý tu je momentálne mňa, sa rozhodujem, že ktorý vlak kedy pôjde a ktorú súpravu odstavím, ktorú vymením. Prípadne, keď sa niečo pokazí, niektorý vagón alebo podobne, tak tuto si ho viem z vlaku pomerne jednoducho vybrať. Buď nahradiť vozeň, alebo podám kolegovi, ktorý opravuje, alebo sa vymením a idem opravovať ja. Takže vždy podľa aktuálnej situácie. Pověz mi, takže by si popsal modeláře jako klub svobodných pánů po pár letech? Tak slobodný, čo to je slobodný? No? Tak no, možná, to neznamená, že keď niečo skončí, že nové nebude. Tak možno sa nájde pochopenie niekde inde. Pochopia to iným spôsobom a prakticky toto už rodinný podnik, takže dúfam, že zapadnú. Dá se nalákat dámská návšteva stejně jako na sbírku motýlů, na sbírku vláčků? Dá sa, pretože na tie výstavy chodia slečny mladé, mladé manželky, mladé panie, staršie dámy, ktorých železnica tiež môže očariť. A majú koľkokrát, či už s humorom pozvánka padne, že či nechce dojsť na nočné natáčanie alebo na nočné predvádzanie. A našlo by sa dosť takých, ktoré sú ochotné dojsť aj v noci, treba pozrieť sa, že ako ten nočný svet tých vláčikov vyzerá. Jazdné vlastnosti závisia od kvality motorčeka a kvality prevodov. Čím kvalitnejší motor, čím kvalitnejšie prevody, tým aj tie jazdné vlastnosti sú ako lepšie. Samozrejme, lepšie zuby do seba lepšie zapadajú a vydržia možno viacej. No a tu máš zaplesnivele. Za tie roky. Uh-huh. Nejaký ten rok stojí. Potom, keď budeš mať čas, pozri sa na to, či není kardan vypadnutý, lebo je to tam nejaké zvláštne, nejak to rachotí. Chlapci, ideme nalievať. Za jeden, aby sa nám darilo. Thank you.
a voní. Na zdraví. Na zdraví. Tak to má být. Tak. Dokrižujeme, nekrižujeme, no. Na zdraví. Láska ku koníčku nepozná hranic. V noci hodil přes plot k sousedům.